Vyznačené prechody pravda neberieme do úvahy. Mohlo by sa nebodaj stať, že nestihneme električku. Nuž a vodič, ty len dávaj veľký pozor. Pred tebou je pán chodec. Náhlime sa, náhlime aj na červenú. Vtedy, keď žiaden chodec nemá čo na vozovke hľadať. To, že je to bezohľadnosť voči vodičom, ktorí majú voľný smer, iste nikoho z chodcov ani nenapadne. Ukázali sme vám našich chodcov takých, akí sú. Samozrejme, nie všetci. Vo väčšine prípadov však prichádzame na to, že naši chodci sa pomaly stávajú priam odborníkmi na porušovanie zásad dopravnej disciplíny. Odborníkmi, ktorí si možno až neskoro uvedomia škodlivosť svojho konania.